Hoci porcia kilometrov 4. etapy ponúka len 149 kilometrov, aj tie sa budú niesť vo výživnom teréne. Štartuje v sobotu 16. septembra o 10:45 na ulici Milana Rastislava Štefánika v Prievidzi a cez Bojnice smerom na Šútovce, Jankov Vršok, Bánovce nad Bebravou, Bošany, Skýcov, Topolčianky, Jelenec vyvrcholí po 14. hodine v Nitre na Štefánikovej triede. Cyklisti môžu počas nej zabojovať o 3 horské a 3 rýchlostné prémie a vy, milí fanúšikovia, môžete získať rôzne darčeky od našich partnerov. Stačí, ak prídete pozbudiť medzinárodný pelotón na štart, do cieľa alebo kamkoľvek ku trati 67. ročníka pretekov okolo Slovenska. Podrobnejšie informácie o jednotlivých etapách nájdete na našej webovej stránke www.okoloslovenska.com a takisto na sociálnych sieťach Okolo Slovenska.